Sledujete finančné hacky, Marek Durdiak, ahoj. Ahojte. Ahoj. V roku 2023 vláda Slovenskej republiky oznámila, že zavádza bonifikáciu hypoték. Je to termín, ktorý sa dotkne predovšetkým samozrejme každého, kto hypotéku má, alebo teda mnohých, ktorí hypotéku majú, ale aj vás, ktorí s hypotékami pracujete. Poďme pekne po poriadku. Čo to znamená bonifikácia hypoték? No dotkne sa to aj tých, čo hypotéky nemajú, pretože sa budeme skladať, aj tí, čo hypotéky nemajú, sa budú skladať na hypotéky, ktoré dneska sú. A bonifikácia hypoték vlastne je vyústenie toho, čo pred voľbami vtedajšia opozícia deklarovala aj veľká časť koalície vtedy, že potrebujú ako keby riešiť problém s nárastom úrokových sadzieb a zdvíhaním splátok u klientov. Čiže sa rozhodli, že to spravia takým spôsobom, že budú klientom refundovať ako keby časť tej navýšenej splátky, ktorá im vznikne pri tom ich úvere, a bude sa to týkať hypoték, ktoré končia končí im fixácia v roku 2024 a rovnako sa to bude týkať aj hypoték, ktorým končila tá fixácia v roku 2023 a narastla im tam tá splátka vlastne tým klientom. Uh-huh. Ako môže narásť splátka hypotéky? No, keď si pozrieme taký jednoduchý príklad tej 100 000 hypotéky, ktorá je v tejto našej oblasti úplne bežná, tak ak ju mal klient pri úrokovej sadzbe 1%, tak tá splátka tam bola na úrovni nejakých 320 €. Dnes mu príde refixačný list z banky a dajú mu 5%, tak splátka bude na úrovni 540 €. Čo je dosť veľký rozdiel, je to rozdiel 220 €. Čiže áno, toto už dokáže zamávať kvázi s tým rodinným rozpočtom a toto sa vláda rozhodla nejakým spôsobom riešiť. Kto má nárok na takúto bonifikáciu? Je to nastavené tak, že na túto bonifikáciu má nárok v podstate každá fyzická osoba, ktorá má hypotéku. Je to tam limitované príjmom. Čo je veľmi dôležité, si klienti musia uvedomiť, že na túto bonifikáciu má nárok len človek, ktorý má príjem menší ako je 1,6 násobok priemernej mzdy, čo v hrubom vychádza na úrovni 2086 € na jedného klienta. V čistom je to príjem 1552 €. Tým pádom dotkne sa to veľkej časti tých hypoték, lebo keď si zoberieme, že 1552 € príjem, a keď sú tí klienti dvaja s takýmto príjmom, lebo pri dvojici sa to narátáva dokopy, tak v podstate tam je tá hypotéka, ktorú oni mohli získať predtým, bola aj na úrovni 300 000 €, čo znamená, že dotkne sa to aj klientov, ktorí majú veľké hypotéky. Rozumiem. Kto naopak nemá nárok na bonifikáciu? Nárok na bonifikáciu nemajú klienti, ktorí majú nejaký delikt pri splácaní alebo sú v omeškaní, čiže ak oni v uplynulom období tú svoju hypotéku nejakým spôsobom majú omeškanú splátku, nezaplatili na čas, tak oni nemajú nárok na túto bonifikáciu. Aké hypotéky spadajú do bonifikačnej schémy? V tom zákone sú definované v podstate 3 typy hypoték, ktoré do tohto spadajú, a to je prvá na kúpu nehnuteľnosti, druhá je na výstavbu nehnuteľnosti a tretia je na dostavbu alebo na renováciu nehnuteľnosti. Čo úplne dáva preč klientov, ktorí majú hypotéku, ktorú v minulosti refinancovali. Čiže sa to netýka klientov, ktorí napríklad, že v roku 2017 si dobrali hypotéku za nejaký úrok, o 3 roky neskôr to refinancovali, lebo boli lepšie sadzby, tak ak v tomto období narastie úroková sadzba a zdvihne sa im splátka, tak ich sa táto bonifikačná schéma nedotkne. Akým spôsobom bude, predpokladám, že štát vyplácať takúto bonifikáciu? Nie je to automatické, klient v podstate musí o to požiadať na úrade práce. A čo sa týka tých hypoték, ktorým sa sadzba dvíha v roku 2024, tak v princípe musí si klient o to požiadať a štát mu to spätne posiela kvázi na účet cez úrad práce. Čiže na úrade práce o to musí požiadať. Musí tam doložiť aj úverovú zmluvu, čo si tiež klienti musia dať dokopy predtým, ako tam pôjdu, a aby oni vedeli, že áno, že bolo to na kúpu a nebola tá hypotéka refinančná alebo nejaká konsolidačná. Dokedy bude bonifikácia trvať? Toto nikto nevie, dokedy nám to bude trvať. Ono je to celkom také, nebolo to nejakým spôsobom definované. Je to zavedené na tento rok a ten zákon je sformulovaný v podstate tak, že je to naviazané na štátny rozpočet. Čo v praxi znamená, že ak na konci roka, keď sa bude schvaľovať nový štátny rozpočet na rok 2025, na toto nebudú peniaze, tak ten príspevok sa dostane na 0%. Čo je
také, že klientov to môže potom dosť sklamať. Tam ja vidím taký problém v tom, že v podstate môže sa stať, že niekomu v novembri končí hypotéka a on ju nerefinancuje. Hej, že tým pádom, lebo ako náhle by ju refinancoval, tak nemá nárok na tú sadzbu a v podstate dostane jeden príspevok v decembri a tým pádom skončí, ak to v ďalšom roku vláda neschváli. Pripravil štát zmeny aj pri hypotékach pre mladých? No, čo sa týka hypoték pre mladých, tak v princípe navýšil sa tam celkový ten daňový bonus, ktorý tam bol, lebo dnes si ľudia vedeli uplatniť daňový bonus vo výške 400 eur a zdvihlo sa to dneska na 1200 eur. Čiže tá suma tých preplatených úrokov, ktoré vedia získať daňovým bonusom, je vyššia. Aký vplyv bude mať bonifikácia na hypotekárny trh? Toto je to asi, čo je na tom celom najhoršie, pretože ak si dnes uvedomíme, že drvivá väčšina biznisu, ktorý dneska je hypotekárny, je refinančný. Keď si pozrieme rok 2023 a v podstate za 11 mesiacov roku 2023 bolo 5,2 miliardy eur na hypotekárnom trhu, to boli refinančné hypotéky a len 3,5 miliardy bolo nových hypoték. Ja keby som mal banku a veľkú banku, tak v podstate veľmi lobujem za takýto spôsob bonifikácie, pretože absolútne by mi to zobralo motiváciu nejak robiť niečo s úrokovými sadzbami. Pretože je mi jedno, do akej výšky budú rast, pokiaľ to štát bude dotovať. Dobre, znamená to ale, že bonifikáciou hypoték štát pomohol bankám? Nechcem povedať, že pomohol bankám, ale pomohol veľkým bankám určite, lebo tí klienti od nich nebudú odchádzať. A zamedzil v podstate ako tej motivácii nejak konkurovať v rámci úrokových sadzieb. Hej, že nebudú sa predbiehať, že kto dá nižší úrok, pretože aj keď ja dám tomu klientovi 7%, tak v podstate ten klient odo mňa neodíde, lebo neoplatí sa mu to odísť, lebo má tú bonifikáciu. Ak by odišiel odo mňa do banky, ktorá má možno že aj o 2% nižšiu sadzbu, tak mu zaniká nárok na tú bonifikáciu a ten rozdiel nedobehne. Tam ešte možno je dobre spomenúť, že maximálna výška tej bonifikácie je na úrovni 150 eur, alebo je to 75% z nárastu tej splátky. Tam keď si zoberieme to, že v podstate pri tej hypotéke 100 000, čo sme sa bavili, tam bol nárast splátky o 220 eur. 75% z tých 220 eur je 165 eur. Ale štát mi dá maximálne, že 150, čiže aj tak mi sa splátka narastie o 70 eur. Ty si spomínal nejaké také, nazvem to kreditové skóre, teda vysvetľujem si to tak, že ak som niekedy počas celého trvania mojej hypotéky niektorú zo splátok zaplatil neskoro, alebo mám to nejaký dlh, tým pádom vypadávam z tohto systému. A to môže byť pokojne aj hockedy v priebehu 20 rokov, kedy som mal hypotéku. Môže si človek overiť niekde, že aké má takéto skóre? Existuje na toto v podstate register, ktorý si človek vie vyžiadať výpis a kde mu príde výpis, kde má jasne definované, že tu som aj ktorý mesiac, alebo kedy som sa opozidil s nejakou splátkou na tej hypotéke. Na tej konkrétnej hypotéke. Áno, je to tam rozdelené. A v tom výpise má vidí v podstate každý svoj úver. Ak má akýkoľvek má. Samozrejme, že keď sa bavíme o tej bonifikácie, týka sa to hypoték, netýka sa to ostatných úverov. Rozumiem. Respektíve týka sa to jedine tej danej hypotéky. Spomínala si aj, že týka sa to hypoték, ktorým končí úroková sadzba v roku 2024, pričom nemohli byť refinancované. Ale tu nehovoríme iba o refinancovaní, ale hovoríme aj o prípade, kedy sám človek, dlžník, nazveme človek, ktorý má hypotéku, sa v priebehu platenia hypotéky rozhodne, že si zmení refixáciu. Áno. Týka sa aj ľudí, ktorí si počas trvania hypotéky zmenili refixáciu, teda asi zaplatili nejakú pokutu alebo niečo také. Týka sa aj takých ľudí bonifikácia? V princípe nie, lebo už to je refinancovanie tej hypotéky, aj keď v tej istej banke. Aj to je už refinancovanie hypotéky. Keď chceš získať nárok, alebo keď chceš získať takúto bonifikáciu, mal by si teda ísť na úrad práce, pričom už aj to je samozrejme aktivita. Je možné, že v tomto bude budúcnosť ľudí ako vy, že budete vy aj mať takúto službu v portfóliu, že chodte nám to vybaviť?
Ja si myslím, že nie, lebo za toto by sme museli od klientov brať fyzicky peniaze, čo nemôžeme. Na druhej strane nemyslím si, že tento spôsob bonifikácie, aký je dneska, ako to je dneska nastavené, bude fungovať dlhodobo. Pretože tým, ako to nastavili, tak v podstate strašne veľa ľudí z toho vypadáva, ktorí tú hypotéku si refinancovali, ktorých sa to takisto dotkne a v podstate je na to dnes vyčlenené v štátnom rozpočte nejakých 70 miliónov eur. Uvidíme, že či to bude stačiť, alebo to nebude stačiť, ale tým, ako napísali vlastne ten zákon, tak dosť zúžili vlastne to portfólio ľudí, ktorým to dokáže pomôcť. Mhm. Vravel si, že veľká väčšina všetkých hypoték je refinančný trh. Spomenul si termín refinančný trh. Ako si to mám vysvetliť refinančný? Že väčšina hypoték v súčasnosti je už refinancovaná? V princípe ten hypotekárny trh, že celkovo je nejaký objem hypoték sprostredkovaných na celom Slovensku. Aj keď sa bavíme, tak za minulý rok, za prvých 11 mesiacov sme boli na úrovni nejakých 8,7 miliárd, čo boli všetky poskytnuté hypotéky. Z toho 5,2 miliardy bolo refinančných hypoték. Čiže to už boli úvery, ktoré boli zobraté a len sa refinancovali buď v tej istej banke alebo v inej banke. Čiže menšina tých, ktorí sú nové hypotéky, nové úvery a preto banky dneska majú určite tú motiváciu, že čo najdlhšie si toho klienta udržia, lebo oni tie čísla takisto majú a vidia to, že čo je pre nich dôležité. Preto tá bonifikácia, ako je nastavená, tak zabráni klientom vybrať si vlastne tú banku, pretože prídu o možnosť, aby dostali tú bonifikáciu. Keby si mal dnes sa rozhodnúť, no ja viem, že mnoho ľudí nemá možnosť sa rozhodnúť väčšinou, alebo teda často sa stáva, že hypotéky berieš, lebo chceš bývať napríklad, aj, že nemáš extra na výber, ale keby si sa mal rozhodnúť vziať si hypotéku, išiel by si do toho teraz, alebo by si ešte čakal? V princípe ja si myslím, že takto, že keď potrebuješ bývať, nemáš na čo čakať. Hej, často sa ľudia pýtajú, že je teraz čas zobrať hypotéku, kúpiť byt, nekúpiť byt. Proste potrebuješ to riešiť, tak to vyriešiš podľa tej danej situácie. Ja keď som začínal v tomto biznise v roku 2011, tak také úroky, ako sú dneska, boli úplne bežné. Čiže vtedy to nikto neriešil. Samozrejme, cena nehnuteľnosti bola iná, tým pádom aj splátky boli iné, bolo ďaleko menej stali tie nehnuteľnosti. Tam je ešte otázka, ako na to bude ďalej reagovať ten trh s tými nehnuteľnosťami, či ešte ďalej potlačí cenu nadol. Dobre, Marek, tak poďme si teraz zhrnúť, o čom sme sa bavili. Bonifikácia hypoték. Kto má na ňu nárok, v akej výške, kedy ju dostaneme? Dobre, takže úplne v jednoduchosti, dajme to také dokopy, tak v princípe každý človek, ktorému zrástla úroková sadzba, či už v roku 2023, v minulom roku, tak si tento nárok vie uplatniť cez daňový bonus, ak to bolo v roku 2024, tak cez úrad práce. Týka sa to v podstate všetkých fyzických osôb, ktorých príjem nie je vyšší ako 2086 eur v hrubom, čo je 1,6 násobok priemernej mzdy, čo vychádza 1552 eur v čistom. Ak sú dvaja v rodine, že manžel, manželka, tento príjem sa im narátava dokopy. Týka sa to len hypoték, ktoré neboli predtým refinancované, čiže museli byť buď na kúpu nehnuteľnosti, na výstavbu, alebo na dostavbu, respektíve nejakú renováciu tej nehnuteľnosti. Čiže vypadajú z toho všetky refinancované hypotéky v minulosti. A to je v princípe asi tak všetko. Treba skontaktovať úrad práce, sociálnych vecí a rodiny vo svojom bydlisku a dostanú klienti vlastne všetky informácie, ktoré potrebujú, čo sa týka dokumentov, aké doložiť. Ale predpokladám, že platí aj to, že keby náhodou mal človek otázky týkajúce sa bonifikácie. Určite aj vy tí ľudia, ktorí mu sa dá ozvať. Určite áno, ešte treba mať na pamäti, že maximálna výška tej bonifikácie je 150 eur na tú hypotéku a v princípe je teda, že 150 eur a maximálne 75% z toho celkového navýšenia. A týka sa to vlastne len jednej nehnuteľnosti, ktorú tí klienti majú. Že nedá sa bonifikovať, ak si človek kúpil nejaký investičný byt a na tom mu vlastne vzrastie tá splátka, musí to byť nehnuteľnosť, v ktorej on býva. Ale ak mám dve hypotéky, tak stále som vhodný poberateľ. A tej jednej konkrétnej, v ktorej bývam. Alebo za ktorú bývam. Áno. Tak, chápem. Ďakujem veľmi pekne. Sledovali si reláciu Finančné hacky a bavili sme sa o bonifikácii hypoték. Ďakujeme, pekný deň ešte.